Prvým základným predpokladom ukončenia konfliktu je porozumenie, že Ukrajina sa nemôže stať členským štátom Severoatlantickej aliancie. Po vojne je každý generál, ale dovolím si pripomenúť, že odmietanie členstva Ukrajiny v NATO bolo z mojej strany jasné od prvých vyjadrení k vojne na Ukrajine, hoci som bol za tento postoj tvrdo kritizovaný. Rovnako je dôležité faktické porozumenie, že bez diskusie o územných zmenách na Ukrajine sa nepohneme. Skeptický som aj pokiaľ ide o podporu prijímania ďalších sankcií proti Ruskej federácii, ak vyjednávanie podmienok skončenia vojny nepôjde podľa našich predstav. Je veľa otázok, ktoré sú otvorené. Napríklad návrh, že Ukrajina v rámci bezpečnostných záruk kúpi od Spojených štátov zbrane v hodnote 100 miliárd eur. Opakujem, 100 miliárd eur. Ale účet zaplatia členské krajiny Európskej únie. Vyzerá to ako nepodarený žart, ale tých sme v tejto vojne svedkami pomerne často. Ani v najdivokejšom sne si neviem predstaviť, že Slovensko by kúpilo v Spojených štátoch nejaké zbrane a potom ich zadarmo poslalo na boisko na Ukrajinu. Skeptický som aj pokiaľ ide o podporu prijímania ďalších sankcií proti Ruskej federácii, ak vyjednávanie podmienok skončenia vojny nepôjde podľa našich predstav. Subscribe to One India and never miss an update. Download the One India app now.